Počuli ste niekedy o efekte kotvenia? Predstavte si, že zvažujete kúpu nového auta. Prídete do predajne a predajca vám najskôr ukáže vozidlo za 60 000 eur. I only have like $3.50. To je však mimo váš rozpočet a začne vám ponúkať ďalšie za 40 000 eur, potom za 35 000, nakoniec za 25 000 eur. Aj to posledné je však stále drahé, ale v porovnaní s autom za 60 000 eur, ktoré ste videli ako prvé, už nepôsobí tak draho. Shut up and take my money. Práve ste zažili efekt kotvenia. Psychologický fenomén, pri ktorom sa prvá informácia, ktorú dostaneme, tzv. Kotva, stáva referenčným bodom, na ktorý sa v našich ďalších rozhodnutiach podvedome spoliehame. Tento efekt môžeme často pozorovať v každodenných situáciách, najmä pri nakupovaní a predaji, keď sa napríklad umelo zvýši pôvodná cena produktu, aby sa konečná zľavnená cena zdala výhodnejšia. I've got $1.99. I've got $7.99. I've got $16.99. Cheap. Aj keď je efekt kotvenia bežný, je možné sa mu do istej miery brániť. Najdôležitejšie je uvedomiť si, že prvá hodnota, ktorú dostaneme, môže byť umelo nastavená, aby ovplyvnila naše ďalšie rozhodovanie. Ak si uvedomíme, že táto kotva nemusí byť vždy objektívna, môžeme urobiť lepšie a racionálnejšie rozhodnutie. Logical. Je užitočné zastaviť sa, uvedomiť si, odkiaľ prvá informácia pochádza a zvážiť aj alternatívne hodnoty alebo referenčné body. Efekt kotvenia je fascinujúci príklad toho, ako nás prvé dojmy môžu ovplyvniť hlbšie, než si uvedomujeme. OK. Učí nás, že pri rozhodovaní a hodnotení by sme si mali byť vedomi kotiev, ktoré nám podsúvajú nerelevantné faktory. Schopnosť rozpoznať a zohľadniť efekt kotvenia nám môže pomôcť robiť múdrejšie rozhodnutia a vyhnúť sa zbytočným chybám pri odhadoch a nákupoch. Oh, thank you. Yes.